Na fasádach zrekonštruovaných domov v Devínskej Novej Vsi pribudli rôzne diery a otvory. Sú však esteticky zapracované do celkového vzhľadu tak, že ste si ich možno ani nevšimli. Ich význam je však veľký. Aj v Devínskej nájdete dosť bytoviek, kde si v novej fasáde našli svoj domov rôzne živočíchy. Sú to práve také, ktoré vyhľadávajú dutiny. V tých úzkých by ste našli napríklad netopiere. Do dier sa za zrady schovajú dážďovníky. Dážďovník je v podstate taký dosť neznámy tak pre človeka, pretože bežne ho nie je dobre vidieť. Celý svoj život trávi vo vzduchu, je naozaj plne prispôsobený na život vo vzduchu. Zosada na pevný podklad v podstate len do toho hniezda. Čiže keď sa mláďa teda vyliahne a prvýkrát vyletí z hniezda, prakticky sa do ňu už nevracia, strávi vo vzduchu najbližšie 3 roky, zhruba 2 až 3 roky, kým pohlavne dospeje, medzi tým samozrejme si hľadá nejaké svoje hniezdo a potom zosadá zase do hniezda, až keď kladie vajíčka a vyvádza mláďatá. Spí počas letu, aj sa pári počas letu, aj pije počas letu, všetky činnosti vlastne vykonáva letmo. Je to vták, ktorý sa dosť podobá na lastovičku, ale má o dosť dlhšie krídla, je celkové trochu väčší. To rozpätie je až do 48 cm má rozpätie krídel, je celý tmavý, má takú belavú škvrnu pod hrdlom a vydáva taký hlasný, také hlasné pískanie srí, také veľmi vysoké. V podstate v každom takom filme zo Starého mesta, ktorý sa nachádza aj inde v Európe, ich počujeme vždy, keď ľudia sedia na terasách alebo sa niečo deje v exteriéri, tak počujeme tie prelety a také volá sa to, že screaming party. Oni vlastne vydávajú taký parádny zvuk. Hniezdne dutiny pre dážďovníkov môžete mať na dome aj z vlastnej iniciatívy. Pre niektoré domy je to však povinné. Je to vlastne povinné, ale iba v tom zmysle, že ak sa na budove, ktorá sa ide rekonštruovať alebo zateplovať, takýto biotop chráneného živočícha vyskytuje, ktorá ho dohľadáme alebo ho dohľadá štátna ochrana prírody, tak vtedy je vlastne investor povinný kompenzovať tú stratu toho biotopu chráneného živočícha nejakou formou, či sú to už nejaké búdky alebo ponechá nejaké pôvodné vletové otvory, takže takýmto spôsobom sa to dá vykompenzovať. Ide v podstate vždy o dutinové druhy. Je to dážďovník obyčajný, vrabec obyčajný, žltochvost domový, potom sú to druhy netopierov a to všetko sú vlastne druhy, ktoré sú vlastne závislé na vytvorené dutine, nevedia si dutinu vytvárať sami, takže tým, že na tých budovách sú rôzne nedostatky alebo aj teda konštrukčné vlastnosti, ktoré im to umožňujú, tak na nich vlastne do nich sa nasťahujú a dokážu ich využívať. Mať na dome búdky pre vtáčiky je veľkou výhodou. Prevyšuje to aj občas zašpinený parapet od vtáčieho trusu. Jednoznačná výhoda, že sú to veľmi silným a efektívnym regulátorom hmyzu v tom našom okolí. Naozaj, že keď máme otvorené okná, alebo keď sa nachádzame na balkónoch, alebo tak, alebo pohybujeme sa v okolí tých našich sídiel, tak je to naozaj cítiť, že ten rozdiel je enormný. Devínska Nová Ves je dosť atakovaná, čo sa týka povodia Moravy a výskytom komárov, čiže si uvedomujú, že je tu potreba naozaj toho regulátora, toho hmyzu a nedávno nás aj oslovili s tým, že teda by chceli na svoje budovy, alebo teda na budovy, ktoré sú v správe alebo majetku mestskej časti, že by chceli osadiť nejaké ďalšie búdky. Dážďovníky ale nie sú jediné vtáky, ktoré obľubujú bytové domy. Mnohí sa skôr stretnú s belorítkou domovou. Tá si často teraz stáva to hniezdo v tom rohu okna. To je také najčastejšie, čo asi vydávame na nejakých bytových domoch. A s tým niekedy naozaj sú ľudia nespokojní, že vyprodukujú nejaké množstvo trusu, ale aj to sa dá samozrejme riešiť rôznymi typmi podložiek, ktoré odsmerujú ten trus od tej fasády alebo toho okenného parapetu smerom von a dá sa s tým existovať. A to by sme vám určite odporučili. Belorítky rovnako ako ich hniezda sú zákonom chránené. Pokuta za zničenie hniezda v rohu vášho okna sa pohybuje niečo vyše 3300 eur. Ak ste firma, zaplatíte 10 násobok. Práve pozorujeme zhodené hniezda na fasáde v Devínskej Novej Vsi. To nie je úplne správny príklad toho, ako by sme sa mali takýmto živočichom správať. Jednak práve preto, že majú naozaj nezameniteľnú úlohu v našom ekosystéme a okrem toho, teda boli to aj pred nami, ale zároveň nám naozaj robia obrovskú službu tou reguláciou hmyzu. Vytvárať vhodné podmienky pre život a hniezdenie dážďovníka či belorítky je v podstate jediná cesta, ako mestskú biodiverzitu chrániť.